Hej Rub, čaute, zdravím vás, vítam vás u ďalšieho dielu z hry Counter-Strike 1.6. Tentokrát je to Let's Play z Baseball Dealer, hrám tu s Haukom, môžeš pozdraviť. Zdravím všetkých zajdovancov. No poď, kde si ty? Aha, tu si, za tebou som. Tam už úplne... Ty vole, niekto nám udrbal ten surf posratý. Ježiš, ten debil udrbal obidva surfy. Postavil si to? To čo bolo? Mne zobrali ten oni, mne zobrali tú veľkú onu. Vzadu, poď dozadu. Úplne. Vzadu je to, poď. Nemám nápad, poď sem, poď sem. Poď dozadu, veď je tam tá veľká, tá tvoja, ty si to nejak bugol zle a ono je to vzadu teraz. Ja som to dal dozadu, poď rýchlo. Nemám nápad, čo idem urobiť, toto tu. Ježiš, čo si, ja to už stávam. Ale čo si dal dozadu teraz? Ježiš, ten veľký blok, chápeš? Ale ho máš, aha. Ja ho mám, Ježiši. Bože, ty si rýchly. Čiže to stíhame. Podaj to tam, to stíhame, čo si, to je jasné. Ale aby bolo, vidno mi hlavu, rýchlo mi povedz. Ukáž? Nie ani. No, Troška to daj doľava. takto to dám vyššie. Toto dám doľava, hej. No, ukáž, hoj. Tak to teraz sa dá, no a headshot mi, vidíš mi hlavu? Hej, Dobre, dobre. Ja zatiaľ postavím toto vpredu. Ja, no to som presne chcel robiť. No dobre, tak to už je. Doriči, buglo mi to. Buglo mi to. Lebo mám blbý ping, viete. Ukáže, ešte jednu sem rýchlo doniesť túto ku koncu. Čo si, ani, tu sa nedá prejsť náhodou. A nie, nedá. Ha! Máš to? Čo treba ku koncu? Ešte rýchlo doniesť jednu túto Čo? nahor, túto hore. Na vrch? Dobre. Hej. Daj mi, no, ešte troška dobo daj. Ešte troška nižšie. Dobre je to, dobre. Dobre? Láska. Dobre? Jo, ideme tam rýchlo. Videli ste náš drsníkem neprekonateľný. To je taký build pozemný, že to je... Musíš ma držať, kámo? Nepustím. Nie, bože, poď dozadu, veď ja si potrebujem... Počúvaj, kde si kúpim tú hovadinu? Veď aj tak ťa nepustím. No normálne daj M-ko, daj buffy a druhé tam tu máš. Bez přebíjení 60 sekúnd. 85 iba, to je dobre. Pusť ma! Ty vole, pusť ma rýchlo. Nie, no dobre, hýbaj. Ideme obidvaja hore, hej? Či ja idem byť v uličke a ty budeš hore? Obidvaja hore. Dobre. Nejako mi to lakčilo. Ja mám 24 ping už. Dobre, ja. Čo si to sa ani vyskočiť. To som dobre postavil, starý. A ja odhadzujem hečko. To je trápne. Aby som vôbec niekto prišiel. Čo si, ve tak... Kúpim do videa regeneráciu, nie. Bez přebíjení. Člověk, 60 sekúnd, cena 85. Haj. My sme to nemali asi tak dozadu veľmi postaviť. No, už sme nemali čas, musel som to postaviť. Veď sme ledva postavili to, ty kokos. Tak na budúce ideme dopredu. Čo si, veď k nám prídu. Čo si neskúsia neprísť. Poďme ich kilovať dozadu. Áno, kilol som si, iba tak som striedal. Ani som nevidel, kde striedam. Už ide k nám, debil. Ak ide k nám, ty vole. Fakt, kilol si, dobre ty. Tam teraz nikto nie je inak. Priprav sa, možno k nám pôjde. Chlapík. Chlapíka som nasral. Chlapík ide k nám. Dvaja, Kúpil som si bez premiení. Haha. Máš bez přebíjení? Hej. Haha. To si asi mal šetriť. Seriem na nich, ty vole. Čo si ich úplne dávam dole. Ej! O boha. 4 body. Boha, už to nemám ani. Ale nie, ešte 20 sekúnd. Aha, tak to som nezabil ja, tak to je reálne trápne. Už mi zablikla, vieš, žltá obrazovka, tak som myslel, že... Kill? Tak v tom headshot mu trafil a ono mi to neukáže, že ja som kill, tak to je také trápne. No on ho dal dole nožom. Jasné. No, Taký lamer. Ja mám skore 3:7, som úplný killer. dáme si potom ešte jedno kolo, aby sme to postavili vlastne vpredu. Tak to dáme druhý let's play. No. Ide k nám.
Priprav sa. Tam dvaja. Kúpi bez prebíjení. Čo si, ja už nemám prebíjenie. Á, chlapec si myslel, že sa mu bude dať. Oh shit. Vyžral. Ja mám bez prebíjenia. Fakt? Tak to je blbé. Kamo, veď ale ja mám 500 bodov a ty máš iba 80. A ešte si kúpil. No, lamky posraté. No čo je kamarát, ježiši, lamerkov plný vysratý. Poď von, dáme, záver, von, poď rýchlo. Hajo, poď rýchlo, máš ešte tých? Počkaj, on je tu, je niekto, jeden zombie je tu. Dáme záver. Si tu? Počkaj. Rýchlo poď, rýchlo. Rýchlo poď, neboj sa. Poď, veď ja som von už. Poď oňo, rýchlo. Čo si toho máme? Malú. Oh shit, ty si to dal. Takže dúfam, že sa vám tento diel, tento Let's Play z hry Counter-Strike 1.6 Base Builder Mode páčil. Haukov channel bude v popise. A Súdruh. uvidíme sa v potenciálnom ďalšom dieli.